My nemáme, ja som tu už uviedol, keď sme o tejto zmluve hovorili dávnejšie, nemáme to s čím porovnať. Nedá sa porovnať, neexistujú žiadne relevantné dôkazy, že sa predávalo, kto za koľko predal v tom čase, keď predávalo aj Ministerstvo životného prostredia. Dokonca som tieto informácie overoval po priateľských linkách aj v Českej republike, nezískal som žiadne relevantné informácie. Je to celé zahalené jedným veľkým rúškom tajomstva, pokiaľ ide o predaj emisných limitov v celej Európe. Ja dnes idem do Prahy, ako dobre viete. Ja sa pokúsim aj neformálne získať nejaké informácie od českých partnerov, pokiaľ ide o predaj. Ale nechceli mi nič povedať. Ja som s nimi telefonoval, nič, ani pol slova. Obchodné tajomstvo nemôžeme zverejniť. Druhá strana principiálne zakazuje zverejniť informácie, pretože, viete, niekedy to aj tak je, že sme získali informácie z boku, že niekedy, keď sa predávajú emisné limity, tak sa nevypláca cash, hotové peniaze. Ale môže to napríklad byť rozložené tak, že povedzme polovička sú cashové peniaze, hotovostné, ale druhá polovička môžu byť offsetové programy. A potom úplne inak cena vyzerá. Preto chcem o tom hovoriť dnes v Českej republike. Čo mi povedia, neviem, ale nikto nechce k tomuto poskytnúť žiadne informácie. Chcem vás znovu požiadať o presnosť informácií. Neodvolávam ministra životného prostredia kvôli zmluve. Odvolávam kvôli tomu, že politicky zlyhal a alibisticky zbabelo utekal od svojej zodpovednosti, potom na čo sú mi ministri. To si tu môžem urobiť nejaký zbor povereníkov, úradníkov, o všetkom budem rozhodovať sám. Takto nemôže fungovať vláda.